Milí turisti, možno viete a možno nie, ale tento týždeň, 23.10. oslavuje VKU svoje 76. narodeniny. Presne pred 76 rokmi, v roku 1948, bola spustená prevádzka Vojenského kartografického ústavu v Harmanci. A pri tejto príležitosti máme pre vás jednu akciu, ktorá trvá len do tejto nedele. Kúpte si akékoľvek mapy z nášho portfólia. Môžu to byť takéto porovnávacie mapy, kde môžete porovnať svoj región kedysi a porovnať to dnes. Môžu to byť repliky historických máp, ako vidíte tu napríklad túto mapu Uhorska od Jana Lipského, ale aj mapy sveta, mapy Európy, tam nájdete mapy jednotlivých hornouhorských slovenských žúb. Takisto sa táto akcia týka tých známych zeleno-žltých turistických máp, jednak 50 000 a jednak 25 000. Týka sa to školských, magnetických máp, našich ručne maľovaných máp, proste akýchkoľvek máp, ktoré nájdete v našom portfóliu. Takže nezabudnite, do tejto nedele 76 rokov rovná sa 76% ceny mapy.